Áno. No. Čiže hrala Laura niekedy tenis? Čo si dala? Nič, ďalej. Ne. Ľúbila Laura niekedy Fetka? Sprchovali ste sa spolu v sprche? No. Krutá rádica. Vystriedala Maťa... Hole, no. Vystriedala Maťa už 4 základné školy? Lebo s každou vyhodili. Chodili ste obidve s nejakými slovanistami? Dámy našli. Ježiš. No čo? Reklama. Počkaj, kde to je? Aha. Má Maťa rada mesové guličky? Zhoda. Prvá. Hej. Je Laura zeleninu? Druhá zhoda. Áno. Nenávidíte nejaké spoločné osoby? Tešíte sa na spoločné prázdniny v Grécku? Hej, áno. Ježiši. Čo? Považujete sa za BF? Umýva si Maťa za deň 4-krát zuby? Áno, jednoznačne. Istotná. Po každom jednom. Neznáša Laura prezývku Lulu? Počkaj, čo máš dať? Lulu má rada. Čo pre? A Lulu? Ale Lulu, pre. No. Máte panda? Nie. Čo, nechápem otázky? Ty si pána, ale nie si. Pripravila som ťa.